tejto hore sme nemali čo jesť. Až doteraz. Povedz, ako ste zakryli stopy v snehu? Pomohol nám vták. Tak lebo pomáha nejaký vták? A teraz ja pomôžem vám. Ty nám pomôžeš? Myslíš, že potrebujeme pomoc od raneného zbabelca? Možno, že v sebe mám krv kráľa. Ale bol to Mufasa, kto ti zabil syna. To práve Mufasa vás tu všetkých uväznil. Prekabátil vás na každom kroku. Teraz vás zavediem k nemu a k Milele. Milele je bájka, čo sa hovorí hlúpym mláďatám. Tak to povedz tej opici. Vedie ich priamo tam. Zamyslite sa. Svorka hladných vlkov, umierajúcich nahore. Bez žiadnej stopy. Ja vám dám šancu pomstiť sa. Ja! Pomstiť? No a čo tvoj otec? Mufasa spôsobil, že už nemám otca. On je na vine. Áno, prišiel si o otca a ja o syna. Taka, pridáš sa k nám? Spoločne sa mu obaja pomstíme. S veľkou radosťou.